ja si vítam vás tu dnes na etike. Budeme proti sebe bojovať dva týmy. Každý tím bude mať svoje dôvody a na konci uvidíme, ktorý viac vedie oponovať proti druhým, ten bude víťaz, ktorý väčší alebo viac bude vedieť viac dôvodov poskytnúť. Vaša téza je, násilie v televízii je celosvetový problém, ktorý spôsobuje, ovplyvňuje mladých ľudí a deti, aby boli tiež násilní. Takže takúto máme tézu, začíname. Hláste sa o slovo, ktorí hovoria dôvody. Ktorá skupina je za? Takže vy s týmto tvrdením toto této súhlasíte, tým pádom vy ste proti. Vy ste za, vy ste proti, takže začneme. Takže povedzte nám k tomu, čo hovoríte vy ako skupina. Tak môj názor je, že to určite ovplyvňuje. Tie deti si proste nevedia vysvetliť, že to nie je tak a skôr si to budú sugerovať. Sú aj televízne správy, kde často ukazujú násilie a proste nie vždy ukazujú, aby sa nepozerali maloletí zásy. Keď pozerám nejaký nový sa na sebe, rodič by mi to mohol vysvetliť. Keďže vlastne starší, tak keď pozerám nejaké tie akčné, kde sa strieľa a také rodič, keď mi to rodič vysvetlí, že vlastne tí herci sú pripravení na to dopredu, že niečo, že keď niekto strieľa do niečo, že tam má to slepé náboje alebo také krv, že bude to podravené barvivo alebo je to niečo, nejaká iná látka. Čo keď to dieťa si to bude stále vysvetľovať, že je to tak? Tak mu bude stále oponovať, že to tak nie je, že je na záujme tých rodičov, aby mu to vysvetlili. Áno, oponovať, ale keď ten syn s rodičom kúka ten bojový box, ale tak on povie, že ja tati už chcem, že sa ma baví, chcem chodiť na ten box, tak on prihlasí a doma povie k mame, že áno, nebijem nikoho, som dobrý v škole, pritom bude mladší a vonku. je ešte nepoužívalo na obranu. Áno, ale aj to využíva vo svoj prospech. Tak pokiaľ to ten žiak, ktorý je bytý, tak povie to pani učiteľke, tak tá pani učiteľka to povie tým rodičom alebo tak, a tým pádom rodičia už to zašľadnú ten rok. Zasa ešte tak alkohol a všetky tie drogy, tak to nemusí ovplyvniť iba tie filmy, ale to môžu aj rodičia, že pokiaľ oni fajčia alebo niečo, takže vlastne to majú už vrodené, že aj oni budú fajčiť. Že rodičia sú vlastne pre nich ako Že rodičia vzorom a že keď napríklad rodičia keď rodičia nefajčia alebo zdravo jedia, tak aj tie školy budú mať zdravie, alebo keď sa nebude fajčiť a nebrať drogy. Ale to práve hovorí nepočúvate, tak? Práve hovorí, že nie každé rozprávky to končí, každý moderný rozprávka. Tak niektoré zase niektoré novšie rozprávky, ktoré sú už tak. Takže niektorí sú násilné, ale môže byť to nejaký rodič, že vysvetlí, že to bolo. Ale niečo len vysvetlí môže o to Nie, keď to rozprávky, to malo by sa aj na to pozerať a zistiť, že je to pre neho hodné, že tam je veľa násilia alebo málo. A mala také najhodnejšie pre tie deti je večerníček. Bolo to večerníčku, tam dajú väčšinou také povesti, rozprávkované, alebo nejaké rozprávky, kde je vôbec skoro žiadne násilie. Vieš príklad na to povedať? Padám. Napríklad. A Kíška? Nedaj niečo. Aha, čiže to by malo, aha, to ovplyvňuje žiadne super, áno, tuto? Preto existujú programy napríklad ako je ten večerníček, že to pre tie deti, že by mali to aj práve také veci. Že rodičia sú mať áno. Ale keď to dieťa chodí ešte do školky a večerníčka už si nechce kúkať a kúka ráno tie rozprávky, čo chodia a tam mama bude variť obed a on bude kúkať sám vo svojej malej izbe. Väčšina večer sa z rodičov aj tak by im to nedovolili, ako keby keď tam bolo nejak od 18 rokov, tak nevždy vedeli, že to nejaké zlé pre tie deti, tak by buď išli s nimi von, alebo Tuto všetko nepovedú. Že má tá rodina taký väčší dom, tam sa dieťa nesmie mohlo schovať a pozerať to stade. Aha, že by na to jasnejšie. Že by boli v záhade, alebo tak myslíš. A napríklad, keď rodič pozerá nejaký horor, ktorý nepozná, a na to všetko to vypadá ako normálny film. Aha, že nevie o tom nepozornosť. Pozerá to dieťa a zrazu tam príde stačí jeden moment a to dieťa si to proste zapamätá. Bude sa mu o tom snívať, je vás sní, tak to bude robiť, aby sa mu to proste nesnívalo a nestávali také zlé veci. Keď tí rodičia
už nepajčia napríklad a vidí to televízor, kde si kúpite cigarety? Keď sa to rovno, a keď si ešte nepajčia, tak rovno Dobre, končíme. Ďakujem vám veľmi pekne ste oponovali, reagovali jeden na druhého. Ako som povedala, že skoro je to až taká remíza, že jedni aj druhí veľmi pekne ste reagovali, ale predsa sa mi zdá, že viac oponovali a viac vám vypracovali vaše dôvody, je táto skupina, že vychádza z vášho týmu a vášho ako keby toho súboja, že vychádza tam tvrdenie, že nie je to pravda, že násilie v televízii podľa vás, respektíve z víťaznej skupiny, neovplyvňuje až tak násilie u detí, ale že to je iné. Ďakujem vám.